To, že pracujem alebo teda fungujem ako národný kontaktný bod, to už bolo povedané. V súčasnej teda situácii je to dôležité, lebo budem hovoriť predovšetkým o princípoch a pravidlách, ktoré fungujú v horizonte. Ale poďme teda pekne od začiatku. Aby sme vedeli, o čom vlastne hovoríme. Nemáme rada, keď sa rozpráva o niečom a nie je nejaká definícia, hoci to nebude vedecká definícia, prísna vedecká definícia, ale myslím si, že nám pomôže pochopiť niečo, čo nie je úplne jasné, čo je to etika a integrita. Často sa tie pojmy menia a je fakt, že nie je tam jasná hranica, že sa to prelieva, je to spojené, holistické, ale aby sme aspoň tak trošičku rozlišovali. Výskumná etika sa týka vlastne subjektov a predmetov nášho skúmania. To znamená, že keď pracujeme s ľudskými subjektami, musíme sa správať podľa nejakých etických a morálnych pravidiel. Keď pracujeme so zvieratmi, keď ohrozíme životné prostredie. To znamená, že tá veta, že nemá zmysel spoznávať prírodu bez úcty životu, opisuje, že čo máme pod pojmom výskumná etika. Etické správanie sa k tomu, čo skúmame, keď to mám povedať veľmi hrubo a jednoducho. A integrita, tá zase hovorí o tom, ako vykonávame to skúmanie, bádanie, či sa pri tom správame čestne alebo nie. Čiže vystihuje to veta, že nemá zmysel hľadať poznanie bez úcty k pravdy. Čiže budeme hovoriť o týchto dvoch kategóriách a ani jedna z nich nie je menej alebo viac dôležitá. Takže sa poďme chvíľku sústrediť na tú etiku. Myslím si, že táto veta, ktorá je vlastne aj takým logom celého horizontu, ale myslím, že aj všetci, ktorí máme taký nejaký vnútorný pocit, čo je správne a čo nie, vystihuje jadro. Len etický výskum môže byť excelentný. Nech je akákoľvek excelencia, keď tam chýba ten etický rozmer, môže to byť až nebezpečné a škodlivé pre spoločnosť. To znamená, že zodpovednosť voči spoločnosti, všetci výskumníci, ktorí sa venujú hľadaniu, bádaniu, odkrývaniu, by mali mať vysokú zodpovednosť voči spoločnosti. A ja chápem, sama som pracovala vo výskume, že niekedy je to pociťované ako zbytočné, ako nejaká administratívna záťaž, brzdenie, hádzanie polien pod nohy, ale skutočnosť je taká, že cieľom tých administratívnych opatrení je nie komplikovať výskumníkom život, ale aby tu existovali nejaké hranice medzi tým, čo je dovolené alebo nie. Myslím, že veta, že nemôžeme robiť všetko, čo vieme. Niekedy ten technologický pokrok je veľmi rýchle, ale náš duchovný vývoj a pocit, morálka za tým zaostáva. Potom je tu veľmi veľké riziko zneužitia, čiže aj vedci by sa mali predtým, ako začnú ten výskum, zamyslieť, či to nie je nebezpečné, aký je to prínos pre spoločnosť a podobne. Čiže to sledovanie a skúmanie, či je to etické, má veľký význam. A častokrát ešte padne taký argument, že je to nejaká strata slobody akademického výskumu, tak určite nie. Nie je tam žiadna ambícia obmedzovať akademickú slobodu. Je to o tom, čo som pred chvíľočkou spomenula. Druhý moment, ktorý by som chcela predtým, ako sa do toho úplne ponoríme, je, že tak ako je to na tomto kartúne, že tá etika by nemalo byť niečo, že už je celý výskum hotový a nakoniec to teda obalíme do nejakých pekných slov, že sme sa správali eticky a že sme dodržiavali nejakú legislatívu, tá čerešnička na torte, ale skôr ako je ten veľký kuchár. Malo by to byť tak, že súčasťou každej jednej fázy výskumu od prvej myšlienky sa zamyslieť, či naozaj je to eticky správne, až po metodiku a zber dát a diseminácia výsledkov. Všade by tam ten rozmer mal byť sledovaný. Že je to teda neoddeliteľnou súčasťou celého toho výskumného procesu. Poďme sa teda bližšie pozrieť, ako som na úvod spomenula, ako je to v Horizon Európa, lebo podobne je to aj na Slovensku, keďže sme členmi Európskej únie a projekty, ktoré budete podávať, dúfam, po tomto programe vyžadujú, aby sa dodržiavali
určité princípy. Takže čo sa v Horizont Európa považuje za eticky citlivé oblasti, s čím keď pracujete, teda etika, musíte sa zamyslieť a teda nejako to ošetriť. Tak samozrejme veľmi logicky, keď sa pracuje s ľudskými embryami a embryotickými kmeňovými bunkami, s ľudskými subjektami, nemusí to byť len klinické testy, ale aj nejaké interview, sociálne vedy, dotazníky, keď tam ide o osobné údaje, keď máme, ako som spomenula, zahrnuté zvieratá, keď sa deje výskum v tretích krajinách, alebo teda v nečlenských krajinách Európskej únie, kde môžu byť úplne iné pravidlá, keď tu hrozí ohrozenie životného prostredia, zdravia a bezpečnosti, ale nielen verejnosti, ale samotného výskumného tímu. Veľká téma, ktorá nebola v Horizont 2020, je v súčasnej dobe umelá inteligencia, preto trošičku viacej budem venovať, lebo je to fakt nová téma. Potom je tu, čo som na úvod spomenula, potenciálne zneužitie výsledkov a môžu vzniknúť aj nejaké nové etické problémy, lebo veľmi rýchle sa vyvíjajú rôzne oblasti vedné a ešte neboli akýmsi spôsobom nejak ošetrené. Tak, poďme sa pozrieť na jednotlivé tie skupiny, nepôjdeme do detailov, ale na čo asi treba myslieť, keď napríklad pracujeme teda s ľudskými subjektami. Predovšetkým tie ľudské subjekty musia vyjadriť súhlas s tým, že budú zahrnutí do výskumu, čiže informovaný súhlas, dobrovoľný, so všetkými informáciami, čo ten výskum obsahuje, o čom to bude, aké sú rizika, o tom, že môže hocikedy subjekt z toho výskumu vystúpiť bez akýchkoľvek následkov. Špeciálna starostlivosť musí byť venovaná, keď sú tam nejaké zraniteľné skupiny, deti. A často sa zabúda, keď sa plánuje, že tie zbierané dáta by sa mohli potenciálne, alebo sa plánujú použiť v nejakom inom druhu výskumu, tak mať tam aj súhlas so sekundárnym použitím zo zbieraných dát. Dáta ako také citlivé, GDPR, genetické a podobne, o tom budeme hovoriť a o tom už veľa vieme. No a nakoniec, ako som povedala, veľmi citlivé oblasti práca s embryom, s kmeňovými bunkami a podobne. Niektoré oblasti sú vylúčené z financovania v rámci Horizontu Európa. Tu sú vymenované, takže tie citlivé oblasti, keď sa klonujú ľudské bytosti za účelom reprodukcie. Za účelom terapie, tam je to dovolené, samozrejme musia byť dodržané nejaké pravidlá. Potom, keď výskumná aktivita sleduje modifikáciu genetického dedičstva ľudstva, čo by sa mohlo stať dedičným, tu je tiež výnimka, že keď je to výskum rakoviny gonád, tak tam je to povolené. Keď sú aktivity, ktoré vytvárajú ľudské embryo len pre účely daného výskumu alebo získanie kmeňových buniek a takisto keď vedú tie aktivity k zničeniu ľudského embrya. No a nakoniec to je známe, ale predsa len to zdôrazním. Vylúčené z financovania sú všetky aktivity, ktoré sú zamerané a inovácie a výskumné aktivity na iné ako civilné ciele. Čiže vojenský výskum nie je podporovaný. Takže keď máme nejaké ľudské, ja som sa snažila to tak jednoduchšie uchopiť, nevypisovať nejaké veľké princípy a tak, ale skôr, keď sa postavíte, teda píšete nejaký projekt a chcete vedieť, či je tam niečo citlivé alebo nie, tak je užitočné dať si otázku, základnú otázku, že aký je prínos tohto výskumu pre vedu alebo pre verejné zdravotníctvo alebo pre spoločnosť alebo pre jednotlivca, keď sa napríklad používajú nejaké invazívne metódy a podobne. A dá sa odpovedať, že možno aj nie, že je to čiste zvedavosť, alebo áno. Keď je odpoveď áno, tak si treba položiť druho, že áno, teda je to užitočné, je to prínos. Položiť otázku, ako budú tie ľudské subjekty chránené. Keď už sa to deje, tak ako ich ochránime, ako budú chránené ich dáta, ako budú dodržiavané základné ľudské práva, ako je rešpekt zachovania dôstojnosti, spravodlivé rozdelenie záťaže a prínosu, ako chrániť práva a záujmy. No a predovšetkým také dva momenty, tam treba dodržiať slobodný informovaný súhlas, o ktorom som hovorila. Tam je dôležité slobodný, že pod žiadnym nátlakom, ako je zabezpečená ochrana osobných dát. A keď toto ošetríte, tak
bude považované teda, že ten váš projekt je eticky správne napísaný. Také zlaté pravidlo, čo dá sediacky rozum, je maximalizovať benefit a minimalizovať risk. Nič nie je bez rizika, veď vieme, ale teda toto pravidlo, keď dodržiate a budete teda sa snažiť ho zachovať, tak sa to tiež, nie že považujú, ale určite to všetci cítime, že je to etický prístup. Inak je mnoho publikácií a príručiek a guidelinov, kde je to presne opísané. Keby ste sa dostali do situácie, že potrebujete poradiť úplne vo všetkých týchto oblastiach, som tu pre vás, obráťte sa na mňa, som tu na to, aby som vám poradila. Poďme na na ďalšiu časť, na dáta. V podstate, keď to tak hrubo rozdelím, vo výskume máme dve skupiny dát. Jednak sú to tie citlivé dáta, osobné dáta, ktorých sa týka legislatíva, tá GDPR, na ochranu súkromia a podobne. A potom to všeobecné dáta, napríklad z nejakých prístrojov, čo zbierame. A tam tiež, vedecké dáta to budem nazývať, tam tiež platia nejaké pravidlá, ako ich uschovávať, ako manažovať. Je politika open data, je politika fair, ako tie dáta archivovať, aby boli prístupné, aby mohli byť zdieľané a podobne. Treba samozrejme myslieť aj na to, či keď použijem z nejakých platform, či sú tam práva, intelektuálne vlastníctvo, treba ošetriť a podobným spôsobom. Čiže aj v tomto prípade sa treba pozrieť na nejaké pravidlá a legislatívu. A poďme teda trošičku viac na tie osobné dáta. Je to priorita. V podstate od toho prvého momentu až po disemináciu výsledkov a implementáciu. Zodpovednosť, to je dôležité, za to, aby sa s tými dátami nakladalo. Teraz hovorím o tých citlivých dátach. Tak, ako sa má s nimi nakladať, má organizácia, tá výskumná organizácia, kde sa ten výskum vykonáva. Väčšina organizácií už má na pracovisku určenú osobu, Data Protection Officer, ktorý má na starosti, aby sa všetko dodržiavalo. A ako asi určite, to je pekné spojenie, ako všetci viete, predpokladám, že platí od roku 2016 GDPR, kde teda treba zabezpečiť ochranu tých dát a treba samozrejme archivovať, spracovať tak, aby nedošlo k zneužitiu. No a v programe Horizon Európa už teraz je Horizon 2020, to bolo pilotné a v tomto novom, sme v polovici, je nutné povinnosťou vytvoriť data management plán, kde v podstate všetky tieto rozmery od prvého zámyslu, čo budete zbierať, ako to budete zbierať, ako to budete archivovať, kto bude mať prístup, je podobne opísané a potom to pomáha k tým zásadám GDPR a ochrany. Citlivé dáta sú, to asi viete, zdravotné dáta o subjektu, finančné, genetické, kultúrne, náboženská orientácia, sexuálna orientácia. A prečo je to vlastne etický problém? Vystáva tu dilema. Na jednej strane vedci potrebujú zdieľať dáta, aby mohli opakovať výskumy, aby nemuseli znovu a znovu tie dáta získavať, keď už boli získané a robiť svoj výskum kvalitne. A na druhej strane je tu potreba ochrany osobných dát. V podstate to sú také protikladné túžby. Takže východisko je ochrana technologická, dvojité kódovanie a zdieľanie len anonymných dát. V horizonte Európa a v GDPR sa to volá Protection by Design and by Default. To znamená z definície a aj tá technologická infraštruktúra by to mala zabezpečiť. Zvieratá tu treba veľmi citlivo, pretože sú to tvory, už vieme, cítiace tvory, nie sú to veci. Takže platia nejaké také pravidlá, o ktorých za chvíľku poviem, ale treba naozaj sa pozrieť aj na to, ktoré zvieratá používajú sa vo výskume, či naozaj je potrebné použiť primáty alebo ísť na nižšie živočíchovia, ako sa o nich starať a samozrejme treba ísť podľa legislatív európskej aj národnej. Toto je taká základná legislatíva ešte z roku, myslím, že to bolo v 2006, kde platia také tri princípy: redukcia, náhrada a také zjemnenie.
Prvú otázku, ktorú si treba položiť, či naozaj potrebujem zvieratá do svojho výskumu, či neexistujú nejaké náhradné techniky ako in silico, alebo in vitro, alebo nižšie organizmy, alebo nejaké modely počítačové. A keď už príde odpoveď, že nie, že naozaj potrebujem na to živé zvieratá, potom príde druhá otázka, či naozaj potrebujem ten daný počet, koľko, či nestačil by menší počet zredukovať. No a keď už je odpoveď teda, že potrebujem tento počet, tak už sa prichádza k tretiemu kroku, postarať sa, aby s tými zvieratmi bolo nakladané tak, aby sme minimalizovali utrpenie, bolesť, aby sa o to staral školený personál a podobne. No a v každej inštitúcii, kde pracujú so zvieratmi, by mala byť etická komisia, ktorá schvaľuje výskum so zvieratmi, pozrie sa, či všetky tieto princípy sú dodržiané, či je to splnené a keď sa robí výskum so zvieratmi, je potrebný potvrdenie, súhlas od takejto komisie. Svet, to je veľmi široká oblasť, životné prostredie, zneužitie výsledkov, tretia krajina a riziko. Tak poďme to tak. Naozaj toto len je taký prehľad, keď budete potrebovať podrobnejšie, ako som spomenula, som tu. Prečo je etický problém výskum v európskych krajinách? No ide o to, aby sa vylúčilo zneužitie tej situácie finančne, napríklad keď je tam chudoba alebo nedostatok zdravotnej starostlivosti, alebo ako som spomenula, je tam nedostatok etických štandardov, že sú tam iné princípy a je tam dovolené robiť také výskumné aktivity, ktoré nie sú dovolené v Európskej únii. Takže v horizonte Európa platí, že len také aktivity sa môžu robiť v tretích krajinách, ktoré sú v súlade s pravidlami horizontu a v súlade s pravidlami národnej legislatívy. A tu tiež, keď sa chceme zorientovať, položiť si dve základné otázky, keď chceme vedieť, či je to etický ten výskum, či prináša benefit toho výskumu aj lokálnej komunite niečo, alebo je to len teda budú znášať riziko a nebudú mať žiaden benefit a či je to naozaj potrebné pre tú komunitu, kde sa to deje a treba sa potom správať podľa daných predpisov. Zneužitie výsledkov v predchádzajúcom programe to bolo aj zneužitie na vojenské účely. V horizonte Európa je security ošetrená už špeciálne ako veľká časť, takže etická komisia sa pozerá len, či nie je zneužitie takýchto výsledkov výskumu na teroristické, ale kriminálne účely, stigmatizáciu a podobne. Takže predovšetkým umelá inteligencia, keď sa zbierajú informácie a podobne, môže mať nejaký dopad na súkromie, stigmatizáciu, diskrimináciu a podobne. No a potom naozaj, keď sa zbierajú dáta napríklad o nejakých elektrárniach alebo vodných nádržiach, tak môže byť zneužite na teroristické, kriminálne účely. Čiže keď niekto robí taký výskum, musí myslieť aj na to. To neznamená, že ho nemôže robiť, ale má zvážiť a mať pripravený plán minimalizovať riziko zneužitia. Ukázať si, že výskumníci sú vedomí tejto možnosti, lebo však všetko sa dá zneužiť, čo si budeme hovoriť. Umelá inteligencia je veľká téma. V horizonte Európa pristúpili k takému pojmu, že dôveryhodná umelá inteligencia a je ošetrovaná jej dôveryhodnosť v takých dvoch krokoch. Jeden krok je technická robustnosť tej umelej inteligencie, ktorá je hodnotená tými odbornými vedeckými panelmi. A potom je to ešte následne hodnotené aj v etickom paneli, kde sa pozerá práve na to, čo som povedala, tá stigmatizácia, či to nemôže k diskriminácii a k takýmto eticko-pochybným výsledkom viesť. Tak to hodnotí etický panel. Toto uvádzam len kvôli tomu, pretože verím, že keď sa tomu chcete venovať, tak aby ste nemuseli hľadať dokumenty. Toto je dokument Horizont Európa, kde je opísané, ako pristúpiť k tomu, keď sa teda dáte do oblasti výskumu umelej inteligencie. Tu je link, kde nájdete. Dôveryhodná inteligencia je zadefinovaná cez týchto 6 základných princípov, ale tie nebudeme rozoberať. Čiže keď máte záujem, tuto nájdete podobnejšie informácie a opäť, aby vám bolo ľahšie rozhodovať, či je to etické alebo neetické, položiť si dve otázky. Prvá je, či by mohol systém, alebo teda technika umelej inteligencie, to, čo som spomínala, stigmatizovať, diskriminovať ľudí na základe rôznych
prvkov, ako je pohlavie, rasa a podobne. A keď je odpoveď áno, tak veľmi opatrne k tomu pristupovať. A potom veľmi dôležitý rozsah je, či umelá inteligencia nenahrádza rozhodovací proces človeka alebo jeho autonómiu, či tí jednotlivci sú si vedomí, že komunikujú s umelou inteligenciou, keď sa tam také niečo deje, či naozaj rozhodovacie procesy, ktoré môžu mať ďaleko siahle dôsledky, výsledky volieb a podobne, nie sú ňou ovplyvňované. Čiže to sú také dve základné otázky, na ktoré, keď poviete áno, tak treba s tým opatrne a treba to ošetriť, minimalizovať. Čerstvá informácia v marci 2024 bol schválený akt o umelej inteligencii a to je prvý svojho druhu na svete právny akt, ktorý sa snažil nejako zachytiť a ošetriť situáciu s umelou inteligenciou, lebo nebudem, vy o tom viete viac ako ja, si myslím, na STU, ako sa to rýchle rozvíja. A tu je tiež len tak veľmi, pretože je to nové, informácia, že sú tam také základné tri ako keby princípy v tom akte a stojí to za to si prečítať. Je to predovšetkým orientácia na človeka, čiže nesmie ohrozovať zdravie, ľudské práva, autonómiu, princípy právneho štátu, demokracie a podobne. Potom výlučné systémy, ktoré sa používajú, teda explicitne nespomína inteligenciu, ktorá je zameraná na použitie na vojenské účely, ale naopak teda na civilné účely. A potom je zameraná, teda väčšia časť toho dokumentu je zameraná na rizika. Rozdeľuje ich na krátkodobé a dlhodobé a potom ich rozdeľuje na neakceptovateľné, vysoké, neobmedzované alebo čo majú minimálne alebo žiadne riziko a väčšina pozornosti je venované vysokým rizikovým, čo všetko musí spraviť jedinec, ktorý teda vyvíja takúto umelú inteligenciu, ako to ošetriť, aké kroky treba spraviť, aby to bolo bezpečné. Tak, teraz sa presúvame na integritu, čo je spôsob, akým treba vykonávať, ale nielen výskum. Integrita je aj súčasť nášho každodenného života, ani o tom nevieme, alebo možno aj vieme. A toto je krásna definícia, čo cítime, že asi čo by to mohlo byť, že integrita je robiť správne veci, keď sa nikto nepozerá. Len preto, že je to správne, že je to súčasť nášho vnútra, nášho pohľadu na svet, našich hodnôt nejakých. No a teraz sa teda pozrime, ako je táto oblasť ošetrená v Horizont Európa a súčasne aj na Slovensku. To je práve ten Európsky kódex, ktorý bol minulý rok revidovaný a sú tam opísané princípy, hlavné teda integrity a potom je to rozpísané do jednotlivých oblastí, ja neviem, publikačnej etiky a iných, čo je správne a čo je nesprávne a ako to uchopiť a čo s tým robiť. Na Slovensku, tak ako bolo spomenuté na úvod, sme vytvorili deklaráciu, kde teda nosným dokumentom je práve tento Európsky kódex. Tu sú linky, keby ste mali záujem sa pozrieť. V súčasnej dobe teda určite počúvate o všetkých tých prešlapoch a plagiátorstve a paper mills a predátorské časopisy a podobne. Dá sa povedať, že je kríza výskumnej integrity a tá kríza potom vedie k takémuto niečomu. Vlastne ten základný princíp, alebo teda základný cieľ výskumu nájsť pravdu sa stráca. Takže aké sú tie prešlapy, podvody aj v tom kódexe európskom, je to rozdelené do takých dvoch základných skupín, takéže vážne, to je taká FFP sa to volá, a potom pochybné vedecké praktiky. Takže tie vážne je fabrikácia, falzifikácia a plagiátorstvo. Asi tušíte, že fabrikácia vymýšľania niečoho, keď to poviem tak jednoducho, čo nebolo, falšovanie je skreslenie, vynechávanie, aby som to dotlačila tam, kde to chcem, takéto masívovanie dát a plagiátorstvo, tak to asi by bolo nemúdre, aby som tu definovala. Všetci vieme, čo je to plagiátorstvo. No a potom je taká skupina, v angličtine sa mu to hovorí Questionable Research Practices, a to už je ťažšie zadefinovať, je to taká šedá zóna, že niekedy ani nevieme, že to je nesprávne, lebo nás to nikto v škole neučil, nemali sme možno mentora, alebo nemali sme školenia na to.
Čo by som rada chcela zdôrazniť, že tie fabrikácia, falzifikácia, plagiátorstvo, to sú fakt vážne prešlapy. To sú podvody. Je to vlastne akademický ekvivalent pre klamanie, podvádzanie a kradnutie. A tá druhá skupina, ona v podstate nie je taká, že úplne si vymýšľa výsledky alebo kradne, ale je to taká sloppy science, akože vedia ohrozuje vlastne aj výsledky, môže skresliť, ovplyvňovať dané výsledky, môže viesť potom k nejakým následným politikám, napríklad verejným, ktoré, keď politici vytvárajú nejaké politiky a stratégie na základe výskumu knowledge base, čo by tak aj malo byť, ale keď ten výskum je takýto sloppy, tak potom to môže naozaj ohrozovať aj, najmä tomu, verejné zdravie. Samozrejme narušuje dôveru, keď sa na to príde. Verejnosti vo výskumu stačí jeden podvod, alebo a už teda celá veda sa zneužíva. No a čo je dôležité, je aj dochádza k deformácii výchovy mladej generácie, keď má taký vzor, takého mentora, staršieho vedca pred sebou, tak myslím si, že určite to nepomáha k dôvere aj vedcov. Tu by som sa chvíľočku chcela, lebo v podstate plagiátorstvo v súčasnej dobe už nie je až taký veľký problém. Nové problémy, ktoré v súčasnej dobe sú riešené široko, hlavne teda v oblasti publikačnej etiky, sú paper mills, to sú továrne na články, kedy si vedci môžu kupovať. Je to vlastne zneužitie otvoreného prístupu. Ľudia, ktorí sa chcú obohatiť, tak si povedali, však budeme predávať články a niekto si ich kúpi z tých vedcov, kto má záujem mať publikácie, lebo musí mať záujem, pretože podľa toho je hodnotený a tie články väčšinou majú nízku kvalitu alebo dokonca sú úplne vymyslené, čiže potom to vlastne strašne skresluje celý ten. Jednak je strašne veľa publikácií, nedá sa v tom zorientovať a je veľa publikácií, ktoré nemajú, poviem to tak, žiadnu vedeckú hodnotu. A potom je to na druhej strane aj podvod tých vedcov, ktorí to kupujú, lebo chcú mať výhody v porovnaní so svojimi kolegami bez zásluhy. Čiže to je podľa mňa oveľa ťažší prešľap, ako je plagiátorstvo, kde niekedy sa okopíruje len niekoľko vied, alebo autoplagiátorstvo, že z vlastne predchádzajúcej, čo tiež je prešľap, ale teda paper mills je oveľa väčší. No a ďalší veľký neduch sú predátorské časopisy, kde vám opublikujú všetko, tiež za nejaký poplatok, ako vstupný, open access a podobne. Téma široko diskutovaná, takže idem ďalej. Umelá inteligencia, teraz sa jej budeme venovať nie z ohľadu dôveryhodnosti, aby sa neublížilo ľuďom, ale skôr s použitím, dajme tomu, veľkých textových programov alebo modelov, GPT a podobne. Takže ako s tým, čo je dovolené, čo je nedovolené, aby ste sa eticky správali. Veľké diskusie a nakoniec teda dôležité organizácie, ako je Nature, vydavateľstva COPE, to je Komisia pre publikačnú etiku, vydali také základné pravidlá, ako sa má správať autor a aj hodnotiteľ, keď to má eticky akýmsi spôsobom riešiť. Takže pri predkladaní teda by mali tie časopisy vyžadovať, aby autor, ktorý to napísal, jednoznačne opísal, či použil nejaké technológie, kde, v ktorej časti to použil, či je to na obrázky, metodoliku alebo ako. Potom jednoznačne veľká diskusia bola, či napríklad chat GPT môže byť ako autor, tak jednoznačne nie, lebo autor má aj zodpovednosť za presnosť, integritu a originalitu diela a toto v podstate nie je splnené v prípade, keď to vytvára umelá inteligencia a jednoznačne ľudia sú zodpovední za predložený materiál. To znamená, keď sa tam udeje nejaké plagiátorstvo alebo nejaké klamstvá, ktoré vytvorila umelá inteligencia, ale nie, že ona by klamala, veď viete, ako funguje, tak za to je zodpovedný ten autor, ktorý to. Jeho povinnosť je, aby skontroloval, či všetky citácie sú také, aké majú byť, či je tam plagiátorstvo alebo tam nie je plagiátorstvo. On je za to všetko zodpovedný. Čiže momentálne teda platia tieto pravidlá a ešte
Pred, myslím, mesiacom bol vydané s tým v tom akte, spolu teda v tom marci, aj takýto, páči sa mi, že to živí, lebo sa to bude stále meniť, že ako zodpovedne použiť. A je tam opísané, čo majú spraviť výskumníci, čo majú spraviť výskumné organizácie, ale aj financujúce organizácie. Napríklad, keď sa robí peer review, tak tam je zakázané používať pre peer review hodnotiteľov umelú inteligenciu kvôli tomu, že sa vlastne poruší pravidlo dôvernosti. Lebo tie informácie, ktorý ten výskumník, ktorý aplikuje, dal na ten proposal, sa vlastne dostanú do toho prostredia. Takže v súčasnosti platí a majú to aj skoro všetky časopisy ošetrené, že v tejto aktivite sa nesmie používať umelá inteligencia. Tuto je len link, keby ste chceli ako študenti, doktoranti vedieť, aké pravidlá by mali dodržiavať to NI recommendation v súvislosti, keď sa nejaké eseje píšu a práce vypracúvajú, čo by mali robiť pedagógovia, čo by mali robiť študenti, čo by nemali robiť organizácia, ako by mala zabezpečovať. Takže tu si to môžete podobnejšie prečítať. Ďalší dokument, kde sa dozviete vo vzdelávaní, čo s umelou inteligenciou. Sa to, myslím, že môžem povedať, že sa to mení zo dňa na deň, ale teda to neznamená, že to nebudeme sledovať. Takže aby som to súhrn spravila, aké sú dôsledky, keď teda porušujeme vedeckú integritu, tak ako som spomínala, stratí sa z ohľadu hlavný cieľ a to je hľadanie pravdy. No a potom sa diskredituje veda. Ale diskredituje sa aj samotná reputačné riziko aj pre samotnú krajinu, inštitúciu samotného vedca. Je to taká profesionálna samovražda, keď sa príde k tomu, že niekto si vymýšľal dáta alebo teda publikoval článok Paper Mills kúpený. Potom aj nedôvera kolegov voči sebe, keď sa takéto veci dejú. O strate dôvery verejnosti a nemusíme hovoriť, ale to je strata času aj financií, lebo ten výskum nemá žiadnu hodnotu. No a môže to mať aj dopad na národné politiky alebo aj verejné zdravie. Ako som spomenula tiež, keď chceme mať nejakú budúcnosť, potrebujeme si budovať generáciu nasledovníkov súčasných vedcov, a čo do nich vložíme, tak to tam vyrastie. A keď vzory sú takéto, keď tá atmosféra tlakov publikovať za každú cenu a počíta sa len výstupy a nie je dôležitá cesta, ako sa k tomu dostaneme a výsledok, určite to nebude viesť k ničomu dobrému. A kto je zodpovedný za situáciu, ktorá je momentálne taká, trošku som to naškrkla, ale len aby sme mali taký prehľad. Ja si myslím, že sú to traja hráči hlavní. Jednak samotný vedec, lebo nakoniec on sa rozhodne, či sa bude správať podľa pravidel alebo nebude správať. Je to jeho vnútorné rozhodnutie na základe výchovy, vzdelávania a podobne. Potom je to aj kultúra v organizácii, kde sa nachádza, či je predovšetkým informovaný, čo sa má, čo sa nemá, či sú tam štruktúry, keď sa niečo udeje, nejaká etická komisia, ombudsman, prešetrovacie komisie, keď sa niečo stane, transparentné procedúry na mieste, no a nakoniec celý ten systém, ktorý momentálne tlačí publish, operish a produkovať výstupy, ale blízka sa na lepšie časy, už sú prvé známky a prvé aktivity aj v rámci ERC, že sa už upustí od týchto kvantitatívnych hodnotiacich kritérií. A tuto je tak na odľahčenie, aby sa nám, som rada, že ste sa tohto semináru, respektíve tejto prezentácie zúčastnili, aby sa vám raz toto nestalo, aby ste sa dostali tam, kde patríte ako čestní vedci s integritou. Na záver som poudávala a budete mať v prezentácii linky, kde budete mať záujem zistiť viac aj o plagiátorstve pre učiteľov, pre výskumníkov a tuto je naozaj už úplný záver, kde ďakujem za vašu pozornosť.